Janové nápady. Do akého samosprávneho kraja spadá Bratislava? Sme sa ešte neučili. Zostávajú nepochopené. Zbláznil si sa? Majú super dovolenku. Aby sa decká vyhli. Musíme niečo vymysliť. Úmornému učeniu. Všetko by bolo lepšie ako tento teror. Presne. Odštartujú bláznivú. My zapíname mozgové bunky a čaká nás malý vedomostný testík. Šifrovanú naháňačku. Sú na osamelom mieste, kde to príliš nevonia. Máme vás. Hey! Rodinný seriál. Podľa mňa sa schovali u suseda. Vypadnite odtiaľto. Prázdniny. V stredu o 20:35 na Jojke.